Rozhodka Predator a zdravím vás pre gameplay na hru Minecraft. V tejto časti Minecraftu si budeme snažiť vytvoriť takú vilu dom a potom sa postupne prekopeme do zeme. Vidíte tu prales. Nachádzam sa v tejto mapke robiť prales. Tu. Nie. Mám. Tu kde by som si to vytvoril sem. Tu 10. OK. Tak tu si to vykopem. Dobre. Keď tu si teraz začnem stavať moju vilu, tak v tejto časti robíme vilu, na ďalšej sa prekopeme. Urobím aj iné časti. Môžem tam dať, kde môžem robiť aj mesto, alebo dedinu. To už je jedno. A tejto idem robiť dom, vilu napríklad a prekopať sa do stredu, do zeme a tam si dačo vytvoriť. Ale neviem čo, píšte mi potom, ja to tam vytvorím. Píšte mi to do komentárov na YouTube alebo na Facebookovú stránku. Ja vám to dám ešte do popisu na YouTube. Teraz ako vidíte, teraz si stávam, ako to odkiaľ budem pokiaľ stavať. A potom sa môžeme pustiť do toho. Počkajte, idem sa pozrieť, že do akej ďarky to mám asi kopať. No, kde som to tu? Tu som to začal kopať. OK. Kopujem teraz to. Dúfam, že to stihnem teraz vykopať v tejto časti. No nie, tak to vykopám v ďalšej. No. A dneska je zvonku teplo a zamračeno. Som sa na... rozhodol. Tak som sa rozhodol natočiť gameplay. Hodinky nechcem. A niečo si nám to tak nepríjemne straší. A to nevadí, zoberieme hlinu. Čo to môže byť? Si tu? Nie, tu tak môžeme ísť. Nepríjemné zvuky vydáva ten zombaš. Lenže nebude nikde tu. Počkaj, tak zaselíme. Krásne nešupa. Kde som to začal? Aha. Tak tuto už máme asi zrejme vykopané, pokiaľ to vykopem. OK. Budem sa snažiť nevykopať zase. Ten zombož je niekde podo mnou. To som zvedavý, že kde sa nachádza. No, robíš hudbu, dobre, to tvoje začešem ti jednu ránu krompáčom do hlavy. OK.
No, rýchlo. Čo tu? Bečí tá ovca. Hejku. Toto nechcem práve. Ej, tu nie. Dobre, tak tu nič není. Nič mi nasleduje. Ok, možno kopať ďalej. Tak to bude zrejme ako potiaľ. Tam potiaľ. Až tu potiaľ. A potom vnútri si robíme takú chodbičku dole. Do pivnice. A môžeme potom sa kopať do stredu zeme. Ok, napísame vyrovnať toto tu. Hej. Kop, klompaček môj kop. Napapajš sa. Aj, toto nechce. Zase. Ja nechcem do toho. Rozmýšľam, že si to oplatím. Ešte tu som zabudol túto. Lístky, krásne nám tam vyrastol. 4 stromy v jednom. Dajte sem. A tesne. Chceme sa pohnúť. OK. To tu. Ďalší gameplay, let's play možno urobím na hru takú menej známu Quake 3 Arena. Možno stihnem natočiť ešte dneska. Nemám nič na pláne. A okrát som dohral s kamarátmi poker. A pozrel som sa do natáčania. Ok, tu hlina. Tu. A to som nedal. Tak ja som začínajúci let's player. A volám sa Predator. Ako som sa vám uvítal na začiatok. A budem natáčať hry Minecraft, Mafiu, Quake 3 Arena, Battlefield 2, a ešte možno Happy Wheel a také tie akčnejšie strieľačky, ne? Ale tak na začiatok som si dal Minecraft, lebo som si ho obľúbil. Neviem, pôjdem potom. Dobre, prídem potom. Dobre, potom prídem. Neviem. Za chvíľu. Dobre. Dobre. Nie. Dobre, len. Záseň mi. Tak. Ok, tak to bola moja sestra. A volali ma, aby som šel s ňou hrať poker. No tak, dokončím toto a toto bude stačiť na prvý let's play na hru Minecraft. Tak ešte kúsok a bude to stačiť. Ok, ešte kúsok a končím na tomto let's play. Ok, tak toto bolo Predator. A videli ste let's play na hru Minecraft. S Bohom, vidíme sa pri ďalšom let's play.